V mene Boha, Otca, Syna i Ducha Svätého. Amen. Vážení bratia, milé sestry, chcem sa vám dnes prihovoriť zo slova Písma Svätého, a to v deň narodenia Pána Ježiša Krista, nášho Spasiteľa. Máme prvý sviatok vianočný a do nášho sveta prichádza ten, ktorého sme čakali a ktorý má moc zachrániť naše životy pre večnosť, spasiť nás pre nebeské kráľovstvo. Túto krátku pobožnosť začneme piesňou 592 z Evangelického spevníka. Thank you.
výnimočné a zvláštne tým, že oslovujú každého človeka. Veriaci, pochybujúci, vlažní aj neveriaci hľadia na vianočné sviatky ako na vzácnu príležitosť prejaviť lásku svojim blízkym i blížnym. Prežiť krásne chvíle, počas ktorých dáme týmto ľuďom najavo, že ich milujeme a sme šťastní, že patria do nášho života. Práve vo včerajší deň sme túto lásku prejavili pri vianočných stromčekoch. Dary, ktoré sme odovzdávali aj prijímali, boli svedectvom o našej láske, o našom záujme o druhých, o túžbe potešiť a priniesť do života radosť, ktorá by mohla naplniť ľudské srdce. Štedrý večer sa stáva štedrým vďaka darom, ktorým je naplnený náš dom. Vďaka tým telesným darom, nachádzajúcim sa na štedrovečernom stole. Vďaka hmotným darom, ktorými sme boli obdarovaní a vďaka duchovným darom, ktoré rozžiaria svetlo lásky, pokoja a vďačnosti v našom srdci. Sú Vianoce a Božie slovo nám prináša zvesť, ktorá hovorí o dare, ktorý nám dal Boh. Predivnom, vzácnom a jedinečnom do takej miery, že jedine Pán Boh má tú možnosť aj moc nám tento dar darovať. A apoštol Ján v svojom prvom liste o tom píše v 1. kapitole vo veršoch 1 až 4 takto. Čo bolo od počiatku, čo sme počuli, čo sme videli na vlastné oči, na čo sme pozerali a čoho sa nám dotýkali ruky, o tom svedčíme totiž o slove života. A ten život sa zjavil, my sme ho videli, svedčíme o ňom a zvestujeme vám večný život, ktorý bol u Otca a zjavil sa nám. Čo sme teda videli a počuli, zvestujeme aj vám, aby ste aj vy mali spoločenstvo s nami. Naše spoločenstvo, aby bolo s Otcom a s Jeho Synom Ježišom Kristom. Toto vám píšeme, aby naša radosť bola úplná. Dary, ktorými obdarúvame ľudí, prinášajú dvojnásobnú radosť. Tešia obdarovaných, ale aj darcov. Obdarovaného ľahodí vedomie, že na ňo niekto myslí a práve preto s darovaným darom prichádza veľká radosť. Dárcu zas blaží to, že môže niekoho urobiť šťastným. Aj apoštol Ján rád obdarúval ľudí a prežíval úprimnú radosť zo šťastia iného. Poznávame to práve zo slov, ktoré napísal v svojom liste. Toto vám píšeme, aby naša radosť bola úplná. Ján vedel o dare, ktorý môže človeka urobiť nesmierne bohatým a naplniť jeho život dokonalým šťastím a preto nám tento dar prináša. Prináša ho cez svoje svedectvo, cez slová, ktoré si čítame z jeho listu. Dar, o ktorom apoštol Ján píše, je zvláštny a neobyčajný po mnohých stránkach. V prvom rade ide o dar, ktorý nesie prívlastok večný. Tento dar tu bol od počiatku. Nepoznačil ho zúb času, nevyšiel z módy a doposiaľ ho nič na tomto svete nedokázalo prekonať. Sú dary, ktoré vnímame len chvíľku. Rodičia a starí rodičia to môžu vidieť na svojich deťoch a vnúčatách. Keď si deti rozbalujú svoje darčeky, očka im žiaria pri pohľade na všetko, čo našli pod stromčekom. Ale radosť zo všetkých tých krásnych a milých vecí netrvá večne. Dar sa opotrebováva zo všetnie a možno aj postupne ničí a tak po istom čase sa aj radosť, ktorá prišla s konkrétnym darom, začne vytrácať. A potom už zostáva len spomienka. Apoštol Ján svedčí o dare, ktorý je večný a nesmierne sa teší, že nám o tomto dare môže povedať. Nejde o dar, z ktorého sa môžeme tešiť len na Vianoce. Radosť z tohto daru pretrvá večne do slova a do písmena večne. Preto chce, aby sme o tomto dare vedeli, aby sme ho prijali a s ním prijali aj bohatstvo, ktoré nám tento dar ponúka. Počas Vianoc
sa veľa hovorí o láske, o pokoji, radosti. Lenže keď príde štedrý večer, chceme mať aj niečo hmatateľné. Chceme, aby nám pre stretom stole bolo jedlo, ktoré k Vianociam patrí. Aby náš dom bol vyzdobený vianočnými ozdobami, aby pod stromčekom boli aspoň nejaké drobnosti, ktoré nám aj našim blízkym prinesú radosť. Aby v našej blízkosti boli ľudia, ktorých máme radi. Lásku, radosť a pokoj chceme prežívať hmatateľným spôsobom. Apoštol Ján nám rozumie. Vie, aký my ľudia sme. Vie, že potrebujeme vidieť na vlastné oči, počuť na vlastné uši a dotknúť sa vlastnými rukami toho, čo dostávame. Ak sa tak nedieje, prichádzajú otázky, pochybnosti a nedôvera. Preto nám hovorí, čo bolo od počiatku, čo sme počuli, čo sme videli na vlastné oči, na čo sme pozerali a čo sa nám dotýkali ruky, o tom svedčíme. Hovoríme vám o dare, ktorý je natoľko reálny, ako len môže byť reálny človek z mesa a kosti. Dokonalý svätý a večný Boh sa stáva človekom, hmatateľným, reálnym človekom, aby sme skrze neho mohli prijať najvzácnejší dar nášho života. Vianoce hovoria o láske, radosti a pokoji a upozorňujú na to, že tieto dary nadobúdajú konkrétnu a hmatateľnú podobu v Bohu, ktorý sa stáva človekom. Po takýchto daroch túžime všetci. Duchovných daroch, ktoré budú natoľko konkrétne, že zaplavia radosťou naše srdce. O tomto dare by mohli mnohé povedať deti. Oni vedia, čo ich dokáže najviac potešiť. Keď si myslíme, že sú to veci, hoci ako krásne a drahé, tak sa mýlime. Mýlil sa aj jeden otec, ktorý riadil veľkú dôležitú firmu. Raz pred Vianocami sa jeho sekretárka opýtala, mám ešte niečo urobiť. Už sa len pozrel na hodinky a povedal, už som mal byť dávno preč, teraz nič nevybavíme. Sekretárka sa osmiala a jednoducho povedala, je to ešte zoznam vianočných darčekov od vášho syna. Nezabudnite, o 3 dni sú Vianoce. Riaditeľ sa po dverách pozrel na svoju sekretárku a začudovane sa opýtal, vy ste ešte ten zoznam nevybavili? Máte ho na stole už 2 týždne. Kúpte, čo treba a bude to vybavené. Viete, že vždy plním všetky vaše príkazy, ale tento raz to nedokážem. Prečo nie? Čo sa už dnes nedá zohnať pre 8-ročné dieťa? Sekretárka mlčky podala riaditeľovi list od jeho syna a muž čítal. Drahý otko, namiesto vianočného darčeka by som chcel, aby si v novom roku našiel každý deň, alebo takmer každý, pol hodinu času pre mňa. Nič iné nechcem. Tvoj si. Bratia a sestry, Boh nám vo svojej láske dáva dar spôsobom, ktorý je nám blízky. Dáva sa nám On sám, aby sme v Jeho prítomnosti mohli prežívať úprimnú radosť dieťaťa, ktoré cíti lásku a bezpečie náručia svojho Otca. Tento dar nás spája s Bohom a spája nás aj s inými ľuďmi. Napriek tomu, že náš vzťah s Pánom Ježišom Kristom má byť osobný, Boh nikdy nechcel, aby bol súkromný. Preto úprimná radosť zo spoločenstva s Bohom ako Otcom prichádza len tam, kde sa na tejto radosti podieľa celá rodina. Apoštol Ján píše, čo sme teda videli a počuli, zvestujeme aj vám, aby ste aj vy mali spoločenstvo s nami. Naše spoločenstvo by bolo s Otcom a s Jeho Synom Ježišom Kristom. Božie slovo nám hovorí o Pánovi Ježišovi Kristovi, Božom Synovi, ktorý sa stáva človekom, aby spojil Božie deti v láske, aby nás spojil v láske a všetci spolu mohli sme prežívať tie krásne a vzácne chvíle, kedy je Božia rodina pokope a prežíva radosť i šťastie z toho, že máme jeden druhého, že sa môžeme spolu zísť pri našom Otcovi a tešiť sa zo vzájomného spoločenstva. Práve na Vianoce sa vždy snažíme byť so svojou rodinou a spoločne prežívať ten vzácny čas. Túto túžbu po jednote a spoločenstve nám do srdca vložil Boh a Boh nás cez svojho Syna učí, že v našom Spasiteľovi sme my
všetci rodinou, ktorá má jedného Otca v nebesiach. A tak sme ako rodiny zjednotení v Otcu. Vianoce sú dobrou príležitosťou na to, aby sme prázdno, ktoré naplňa náš život počas roka, vyplnili vzájomnou láskou, ktoré nás Pán Ježiš Kristus spája. On je tým večným, hmatateľným darom, ktorý vnáša do ľudského srdca večnú a nemeniteľnú radosť. V Pánovi Ježišovi Kristovi nám darovaná večnosť a v Pánovi Ježišovi Kristovi môžeme kúsok večnosti zažívať už tu na tejto zemi. Spoločenstvo s Bohom a ostatnými veriacimi nie je určené len pre večnosť. Už tu v časnosti máme vytvárať také spoločenstvo a žiť v ňom. Boh sa stal človekom, aby ľudí naučil žiť v spoločenstve. Ján chcel, aby sme o tom vedeli a prijali ten vzácny dar do svojho života. Čo sme teda videli a počuli, zvestujeme aj vám, aby ste aj vy mali spoločenstvo s nami. Naše spoločenstvo, aby bolo s Otcom a s Jeho Synom Ježišom Kristom. Toto vám píšeme, aby naša radosť bola úplná. Boh nám dáva dar. Kto ho príjme, radosť z neho bude prežívať nielen počas Vianoc, dokonca ani nielen počas jedného roka, ale po celý svoj život, po celú večnosť. Je to dar spoločenstva s Bohom a s jeho deťmi. A som rád, že aj keď nemôžeme mať spoločenstvo telesné tu v chráme Božom, môžeme mať to spoločenstvo duchovné a môžeme aj cez internet spolu prežívať tú radosť z narodeného Pána Ježiša Krista. Amen. Pomôžeme sa. Pane Ježiši Kriste, Ty si prišiel k nám narodený zo ženy ako malé dieťa, ale neostal si dieťaťom, ale stal si sa mužom. Stal si sa tým, koho Boh poslal, aby nám ukázal správny smer cesty nášho života. Ty si vykonal všetko, čo bolo potrebné. Príkladom svojho života i Božím slovom. Ďakujeme Ti, že Ty si nám ozrejmil Božiu vôľu. To, že Boh nechce trestať hriešných ľudí, ale priviesť k sebe svojou láskou a milosťou, ktorú nám prejavil v Tvojom narodení. Prosíme Ťa, aby naše životy boli naplnené láskou, aby sme dokázali tak, ako Ty si miloval nás, milovať svojich blížnych, každého jedného človeka, ktorého v živote stretávame. Prosíme Ťa, daj nám tú silu podeliť sa, daj nám tú schopnosť pomôcť tým, ktorí našu pomoc potrebujú. Ďakujeme Ti, že Ty sa staráš o nás všetkých ľudí tu žijúcich na zemi. Prosíme Ťa, daj sa poznať a vstúp do životov tých, ktorí Ťa nepoznajú a o Tebe ešte nepočuli, aby sme mohli sa všetci raz radovať v Tvojej prítomnosti vo večnosti v nebeskom kráľovstve. Prosíme Ťa, ukonči všetky rozbroje, sváry. Prosíme Ťa, aby pominula aj tá choroba, ktorá nás dnes desí a ťaží. Ďakujeme Ti, že môžeme sa radovať z toho, že si prišiel k nám na tento svet, stal si sa jedným z nás, z tej lásky k nám, ktorá je taká veľká, že dokázala i svoj život položiť na Golgote. Vďaka Ti, Pani Ježiši, za Tvoje narodenie i za Tvoju smrť na kríži a za to, že všetci, ktorí v Teba veria, Teba nasledujú a sú Tvojimi následovníkmi, širiteľmi zvesti o Tebe, môžu žiť v istote spásy a večného života. Ďakujeme Ti za toto všetko.
Amen. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak aj na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpust nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu, Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Príjmite požehnanie. Milosť Kristova, láska Božia, dar a účastenstvo Ducha Svätého, nech ja nech zostáva so všetkými vami teraz i na veky vekov. Amen. Zaspievame z anielického spevníka pieseň 595. Nášho života. Nech je Pán Boh s nami.